Dnes je 3.6.2024. Už týždeň prší, leje, Nemecko plave. Sú nadmerné množstva zrážok. Aj teraz poprchá a sú predpokladané dážde a búrky na celý týždeň. Ale niekto sa rozhodol, vykonávať rekonštrukciu strechy. Keď im to zatopí, vyplaví, to len bude sranda. Alebo sú odvážlivci. Ne, zvratky zase. Dobrý. A autobus. No keď to otvoria, to len bude srandy. Kopec. Zabratie verejného priestranstva.